Ľudkovia, a ideme sa dneska kúpať aj so Leom. On to práve natáčal, my sa budeme strídať. Áno, budeme. Dobre. A práve ide skočiť sa auto. No len neskacá, tam je málo vody. Tak urobím Bombu. šipku, ja neviem. Bombu. Bambu. Ani Takže 3, 2, 1. Na šipku je tam málo vody, to nemôžete bardzo skákať všetky. Tak už sme veľa hentov videli. Ovar. Čo? Ideš ty? Ja? Áno. A ty ideš ven? Tak ja idem ven. Aspoň, ja potom neskúšam okna. Ideme brejrok. Však ty ideš. Ideme brejrok. Ne ty, ja som skočil. Ja? Bombo. Ja som urobil Natáčam. Ja som urobil bombombiny, svininy. Bombom. Tak? Dobre, idem. Ja to prdem. A ja idem bananitu do finitu. Čo? Ja idem bananitu do finitu. Ja idem od galeronsera. Tak choď. Ale inak. Tak choďme. Ale neskočiť. A čo? Jaj. Orca la, gato hipopotamo, cocofanto elefanto, bombardiro, crocodilo, spilloni. Ja to teda tak fúkam. Hej, to kakal. Jaká sopka, že? Jak to je? Môže aj ty to vrátiť. Tak to aj som ti povedať. Počkaj. Ne, počkaj, ja ti to zvihnem. Čo, bolo tam niečo? Áno, počkaj. Ti dám tamto vodu. Teraz ja. Počkaj. No dobre, môžem to už vypať?